Dobra, chłopca, nie? Ale to dobrze, jest fakt dobry. Pomalu po kolana. A to tu jest to. To nie. Ty vole, tu rastu, vieš, čo je vo vode? No. To sú tie protichemické návleky. Ale hej. Hej. Originál. Skús. Pokiaľ sa to zdá bezpečné, tak relatívne. No. Keď to nakúknem, že či to ide ďalej, alebo čo. Opatrne. No, je to ďaleko. A bude sa dať pôjde prejsť. Jo. Tak.
Vydrž. Áno, Rasťo, počujem ťa trošku horšie, ale zatiaľ počujem. No, napodobne. No, Rasťo, tu je ešte výtok, kolenico. Ale je tu taký zaval, že tu neprejdeme, čiže aj tá sporná, aj tá tu je zavalená. Prepínam. Takže ďalej sa už vlastne nedá ísť. Že ideš naspäť? Dobre, koniec. Respektíve, bola možno tak kedy? On ju zabalil. Nie to nikde. Mhm. Čika. Ale tu sú do tej zeleniaky.